Takže no idem zaradiť tieto veci. Čo sa najviac bojím, čo sa najmenej bojím. No. To kto je? No ja nepoznám tieto, ale budem to zaradiť na tento. No. Automatek. Bo jak sa to volá? Kruhy pod očami. Normálne by som ho chytila. Strhol dole. Strhol. Nebojím osem. Počkej. On má takú tú tvár, ako keby takú tvár má. Tu som tiež tak strhol dole. Ja, to vypadá dobre. Ja ľúbim takéto strhá. No, česť. No, trochu sa bojím, ale kopačka do hlavy a bude po nej. 7. Kto by sa mal tejto bábiky? Bábika malá, zoberiem nohu a chytím, zahodím do koša a hotovo. Je syna. Dám dole masku. Umelý noh zoberiem. Odhodím. Kopačka do hlavy. Vybavený. A ináč to je umelý nož. To už aj odtamto vidím. Nikdy som ten film nevidel, ale vidím, že to je umelý nož. Toto je... Dobre, je to zapíjak. Má nož. Umelý nož. Tá maska je pre deti. A ja mám takú masku. Skovatú, neviem kde. Či by som chcela ešte nájsť minulé. To už. 10. A krásne zúbky. Vystrelím raketu, kopnem do ryti a bude pod ňou. Ale bojím sa trochu. Vyzerá ako salama, ale on má tie dlhé pazúre, by ma tak prepichol a... Ale dám na jednotku. Vôbec škaredý, ale... To je ten, čo chodí na vozíku, neviem, jak sa volá, ale chodí na vozíku, ale neviem, ako sa volá. Že na vozíku... Neviem, na čom na vozíku, alebo na bicykli, neviem. Neviem vôbec, ale akože... Líca, zoberiem, odtrhnem, kopačka... By bol mŕtvý na cimpr-campr. No, tak by to nejako vyšlo. Napíšte do komentárov, že čo chcete ešte zoraďovať.